večerných finálových bojov nám postúpilo 6 Rusov a 2 bieloruských pretekári. V príľbe je ruský pretekár Sergej Gurčenkov, Konstantín Choreško, domáci pretekár z Ufy Sergej Akšencev, samozrejmosťou boli aj traja rozhodcovia na štarte. Máme tu na prvé semifinále. V prvej dráhe Andrianov, v druhej Loginov, v tretej Sudakov, v štvrtej Kalinín. Traja Rusi, jeden Bielorus. Prvá dráha Kalinín, druhá dráha Loginov, tretia dráha Sudakov, štvrtá dráha Andrianov. A štart sa podarilo. A ideme na to. Vyzerá to veľmi vyrovnané. Je to vyrovnané, ale v druhej dráhe Loginov mierne vedie. Aj, tam sa stala chyba. Tam sa stala nejaká chyba v druhom okne. Loginov, ktorý viedol celý rozber, sa tam stala nejaká chyba. Nakoniec víťazil Bielorus Sudakov časom 13.28. Druhý skončil Kalinin 13.51 a tretí Andrianov 14.62. Ešte raz zo záznamu pozrieme na to, ako to celé prebiehalo v druhej dráhe Loginov. Zaváhanie, zdá sa, že ľavá noha na parapete pri výskoku sa mu šmykla, ale nie je to isté. Škoda, je to smola. Smutný Loginov sám nechápe, čo sa stalo. Mal to rozbehnuté na víťazstvo na isté finále. Isté finále mu uniklo len o vlások. A už tu máme druhé semifinále. V prvej dráhy Bielorus Tiškovský, obhajca majstrovského titulu zo Sofie, druhá dráha Gurčenko Rus, tretia dráha Akšencev Rus, štvrtá dráha Choreško Rus, traja Rusi, jeden Bielorus. A máme tu na prípravu na štarte druhého semifinále. Prvá dráha Tiškovský, Gurčenko, Akšencev, Choreško. Veľmi dlhá príprava, v štvrtej dráhe Choreško. A štart sa podaril. Choreško zaspal. Prvá, druhá, tretia dráha, vyrovnaný súboj. Zdá sa, že vedie Gurčenko v druhej dráhe. Gurčenko vedie, stále mierny náskok. Vynikajúce rozbehnuté a je to tu na. Čas 13.0, vyhral Gurčenko nový svetový rekord. Druhý Tiškovský 13.22, tretí Akšencev 13.22. Štvrtý Choreško 13.48. A máme tu na finále, do ktorého sa nám dostali dvaja ruskí pretekári a dvaja bieloruskí pretekári. Takže v prvej dráhe Akšencev, druhá dráha Tiškovský, obhajca titulu, tretia dráha Sudakov a štvrtá dráha Gurčenkov, ktorý vytvoril v semifinále nový svetový rekord časom 13.0. Dá sa povedať, že sa nám dostali do finále 4 najlepší. Škoda, že sa tam nedostal Loginov. Štart sa nám podaril. Vynikajúco odštartované. A zase, že dvaja bieloruskí pretekári sú vpredu. V štvrtej dráhe Gurčenkov. Ale a je to jasné, Tiškovský vyhráva nový svetový rekord, čas 12.95, neskutočné, 12.95. Druhý Gurčenkov 12.96, o 1/100 sekundy skončil na druhom mieste, tretí Sudakov, mladý
chlapec časom 13:0 a štvrtý domáci pretekár Akšencev 13:18. Dá sa povedať, že všetci štyria pretekári prekonali starý rekord Tiškovského 13:22. Je to vynikajúce, nádherné a vidíme oslavu majstra sveta z Bieloruska Tiškovského v novom svetovom rekorde časom 12:95. Pozrieme ešte raz na finálový beh v spomalenom zábere. Vynikajúci štart. Dá sa povedať, ako keby jeden behal zápich. Vydarený zápich. Krásna technika a dynamika. Výhod do druhého. Pozrieme sa na Tiškovského, svetového rekordéra v druhej dráhe. Záklop, výskok, dynamika obrovská a brutálny záles. Čas 12:95. Není o čom. Podľa najnovších informácií Alexander Tiškovský z Bieloruska mal pozitívnu vzorku dopingového testu a tak pravdepodobne príde o prvé miesto a aj o svetový rekord.